all day long. Maťko, neťahaj. Maťko, ako to je? Svet nepotrebuje? Povedz Julovi Karolovi. Ako to je? Ešte raz. Hej. Ešte raz to opakujem. Môžeš mi hojemka? Tuka. Prosím. Áno. Ale musíte ten fotografky? No a my Čo, Maťko? no, som ti to vybavila. Výborne. Lebo to zase to, že aby si dobíjala každý mesiac.